Hej, Šarka, no. Šarka má jednu veľmi morbidnú historku v tomto smere, keď bol v Číne. Tam boli také veľmi ako pritulné veveričky, ktoré žrali oriešky normálne z ruky. Dal foťak tomu sprievodcovi, hovorí, že odfoď ma, tak s tou veveričkou v pozadí veľký čínsky múr. Šarka mal krásne zábery a ten sprievodca hovorí, are you finished? Hej, zobral tašku, hneď šupol jednu veveričke, zobral do mikrotrénového sáčku, bum, do tašky a išli ďalej. Hej, čiže tak... Mamička mu nabarila desiatu. Ja už som jedol všeličo, však aj tých škorpiónov som jedol, aj všeličo som pojedol. To vysvetľuje mnohé, Maroš.